Tanec a jeho medicína odjak živa ľuďom pripomína to, kým naozaj sú. Dotýkame sa pri ňom pamäte tela a určitých schopností, ktoré v nás žijú a boli už dávno pred akýmikoľvek slovami. Tanec otvára priestor, kde sa dá cítiť plnosť, uvoľnenie a taká prirodzená radosť. Počas lektorského kurzu tanečnej medicíny sa u vás dostaví taká určitá istota vo vedení nielen seba pri tanci, ale aj ostatných, pretože ja vás učím viesť zo zážitku, z prežitia. Vediete z radosti v tele a zo spojenia, ktoré vzniká samo, ak mu dovolíme. Tanečná medicína tu žije ako skúsenosť. Je to také vnútorné veľké áno, ktoré vyvstane a rozleje sa do celého tela a do života. Tento kurz je pozvaním viesť tanec z tela, zo srdca, z toho, kým naozaj si. A to je potom naozaj veľká sila, veľká vlna, ktorá zdvihne a roztancuje aj tých, ktorí majú o sebe pocit, že nevedia tancovať. Tak ak cítiš, že to s tebou rezonuje, prihlás sa cez link, ktorý nájdeš v bio. Teším sa na teba. A teší sa na teba aj svet, ktorý viac než kedykoľvek predtým práve teraz potrebuje začať zase tancovať.